U ramikoh dzecinského týždňa včera školáre štrednej školy i gymnázie zo Surského kerestura, ktorí počas školovania prebúvajú u dome školároch, privedli dzeci zo Jašeľkovci Ciban pre školskej ustanovy Bambi do návštevy Valskému muzeju. Взяла, що тут там колесо і світі. Велику пилку. Zoši veľkú pilku. A cože zo z ňu robila? Cože robí zo spilku? Leže дерева. Mieszkam dzień dziecka. Ja bardzo lubię dzień dziecka, bo jest jak nam poświęcone i my możemy robić co chcemy. I ja bardzo lubię dzień dziecka. U ramikoh dzecinského týždňa popri toho boli organizovaní i riežni zabavno-edukatívni zmysty, jak sa to pravenie babových koláčov i zabavná matematika, ktorí tiež porichtaní za školároch vecej vo vzrostoch, potom motivacijní robotní, disko tanci i teatrálne predstavy. Všetky zmysty u dzecinskom týždňu budú dobre zasmačení zo najobľúbenšiu dzecinskú zasmačku baviskom.